Pokiaľ ste nadšencom historických plesov a nemôžete si dovoliť vycestovať do drahých destinácií, určite ste si prišli na svoje minulý piatok v Mestskom kultúrnom stredisku v Dolnom Kubíne. Mestské kultúrne stredisko v Dolnom Kubíne, občianske združenie Femina a agentúra L usporiadali uplynulý piatok historický ples mešťanskej besedy. Okrem výborných masiek nechýbala tombola, módna prehliadka a samozrejme nejaké to pohostenie, v tomto prípade oravské špeciality. Masky sa každý rok zvelaďujú a skrášľujú a tento rok si myslím, že máme možnosť vidieť to najlepšie z tých troch ročníkov, ktoré sme mali už v Dolnom Kubíne, takže ako organizátori sme s maskami veľmi spokojní. Čo by ste chceli napríklad vylepšiť, ale predsa len? Čo by sme chceli vylepšiť? Chceli by sme pozvať medzi nás historických šermiarov na budúci rok, spestriť ten program aj o niečo také dovezené, nové a samozrejme v historickom duchu. Koľko je tu dneska masiek? Dnes tu máme 120 masiek, nie je to len z Dolného Kubína, nemáme zástupcov len z Dolného Kubína, ale aj z Ružomberka, Oravského podzámku, z Liptovského Mikuláša. Za tónou živej hudby sa prítomná stovka účastníkov bavila do skorého rána. Historické plesy majú svoje čaro, čo v budúcich rokoch určite ocenia aj širšia verejnosť. Tradičný, netradičný ples je skutočným lákadlom, ktoré si organizátori tohto podujatia zjavne uvedomili. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.